Bratia Konštantín a Metod prišli na Veľkú Moravu 5. júla roku 683 nášho letopočtu. V rámci svojej misie nám priniesli písmo, ktoré nepoužívame, a dvojkríž, ktorý naopak používame dodnes na všetkých štátnych symboloch. Presadili aj staroslovenčinu ako bohoslužobný jazyk. 5. júl bol neskôr pápežom Levom XIII. Ustanovený za sviatok svätého Cyrila a Metoda a Slovenská republika tento deň uznáva ako svoj štátny sviatok. V Nitre sa každoročne koná národná Cyrilo-metodská púť, ktorá vrcholí na Svätoplukovom námestí a zvyčajne je spojená aj s pribinovými slávnosťami. Pápež Ján VIII v roku 880 na žiadosť Svätopluka dokonca zriadil novú diecézu Svätej cirkvi nitrianskej a bola to vôbec prvá diecéza na slovanskom území. Cyrilometodské oslavy sa konajú aj v mnohých ďalších mestách po celom Slovensku. Napríklad v Terchovej oslavujú príchod solúnskych bratov cyrilometodskými dňami. Práve Terchová bola prvým miestom na území vtedajšej Českej a Slovenskej federatívnej republiky, kde sa cyrilometodské dni konali. Terchovský kostol je síce najväčším kostolom na Slovensku, ktorý je zasvetený patrónom Slovenska, no tento rok bude podujatie prvýkrát slávené v diecéznej svätyni svätého Cyrila a Metoda. 31. decembra v roku 1980 vyhlásil pápež Ján Pavol II svätcov Cyrila a Metoda za spolupatrónov Európy.